3 vedecké tipy od biologičky, ako dostať mozog do okamžitého pokoja a relaxu. Môžete to využiť pred spaním, pred vystúpením, pred nejakou prezentáciou alebo skrátka kedykoľvek, keď to potrebujete. Poprvé, začnite fyziologickým reštartom tela. Keď sme v strese, tak automaticky dýchame nesprávne, na čo telo i hneď reaguje. Pokoj v organizme nastolíte dýchovým cvičením, vďaka ktorému stimulujete vágový nerv a tým aktivujete parasympatický nervový systém. Urobte 2 hlboké nádychy a po nich dlhý výdych a vydržte to takto robiť aspoň 30 až 45 sekúnd a uvidíte okamžité výsledky. Toto je čarovný spôsob, akým viete získať kontrolu nad vašim mozgom a znížiť tak úzkosť. Druhý tip je, že pustíte si Weightless od Marconi Union. Táto hudba bola vytvorená terapeutmi a neurovedcami špeciálne na zníženie napätia a úzkosti. Nazýva sa aj najrelaxačnejšou piesňou na svete a podľa štúdií znižuje úzkosť až o 65%. A posledný tip je, aby ste si pustili hudbu s frekvenciou